Dobrý deň vám želám. Chcela by som vás všetkých privítať z našej obývačky pri ďalšom sledovaní diskusie Virtuálne s budúcnosťou, ktorú môžeme realizovať za podpory mesta Nitra. Pokiaľ by ste v priebehu diskusie mali nejaké otázky, postrehy, podnety, tak nech sa páči, kľudne nám to píšte dolu do chatu a posnažíme sa im venovať v priebehu času. No a dnešnou témou je šanca odsúdených závislých na nový život. Týmto by som chcela predstaviť našich dnešných hostí, pani doktorku Stanislavu Žemlovú z Ústavu na výkon trestu odňatia slobody Hrnčiarovce nad Parnou. Dobrý deň. A doktora Martina Luleja z Generálneho riaditeľstva Zboru väzenskej a justičnej stráže. Takže Dobrý deň. vítajte, teším sa, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujeme. A ja možno na začiatok iba takú úplne kratučkú genézu k tej téme. Premýšľali sme, ako ju dať, ako ju naformulovať. Množstvo variant nám išlo v hlave, pretože sme ju chceli práve venovať odsúdeným závislým. A veľmi vhod nám padlo to slovičko šanca. A premostím asi aj zároveň do šance na návrat. To je národný projekt, ktorý realizujete stále. A možno by som ešte teda k tomu, že ako vznikla táto myšlienka šance na návrat, prečo vznikol práve tento projekt a čo bolo východiskom práve k rozhodnutiu tento projekt podať s touto filozofiou, akou bol podaný. Historicky možno by najkompetentnejším k odpovedi na túto otázku bol odbor výkonu väzby a výkonu trestu, pretože tam sa rozvíjala tá myšlienka realizácie tohto projektu najmä v komunikácii s rezortom práce, sociálnych vecí a rodiny. A ja som bol prizvaný už v časovom období niekedy po roku 2000, na konci 2016, na začiatku 2017, keď sa potom začalo intenzívne pracovať na príprave toho projektu, aj na tvorbe tej filozofie, aj na tom, ako má byť a na akých pilieroch celý projekt postavený. A trvalo to pomerne dlhý čas. Ja si myslím, že ten projekt práve preto dosahoval alebo dosahuje stále ešte také výborné výsledky, lebo tá príprava bola veľmi precízna a tej kvalite nastavenia toho projektu zodpovedal aj v konečnom dôsledku nastavený potom obsah. Takže tá príprava trvala pomerne dlho, má svoju samostatnú takú historickú anabázu, lebo tam by sme mohli o detailoch hovoriť, že najprv sa zvažovalo zapojenie teda vedeckého parku, Univerzity Komenského. Rôzne varianty boli. Na príprave projektu sa podielali aj akademické kapacity, medzi ktoré patrí pán profesor Heretik mladší, pani profesorka Lubelcová, pán profesor Záhora a tak ďalej, čiže s ktorými sme veľmi intenzívne konzultovali aj to nastavenie. No a potom teda to došlo už do fázy toho procesu, kedy je vyhlásená výzva, podáva sa tá žiadosť a tak ďalej. No a potom už od 10. mesiaca roku 2018 sa začal projekt implementovať s tým, že dominantná orientácia toho projektu bolo uplatnenie sa na trhu práce a znižovanie rizik sociálneho vylúčenia. Toto sú také dva hlavné ciele. Oni sú naformulované samozrejme takým projektovým jazykom, ale keď sa na to pozrieme takou praktickou optikou, tak za tým všetkým je to, aby sa tí odsúdení alebo tí klienti nevrátili naspäť do výkonu trestu. Čiže je to aj znižovanie tých rizikových faktorov, je to uplatnenie sa na trhu práce, ktoré vždy vo veľkej miere teda súvisí s tým, ako ten človek zvládne ten život vonku po prepustení. Takže toto je veľmi taká stručná historická anabáza. Ja nebudem hovoriť viac detailov, ja by som možno hneď teraz na začiatku, aj keď si to možno ešte poviem na konci, len zdôraznil, že národný projekt Šanca na návrat je projekt, ktorý je veľký, na ktorom pracovalo veľa ľudí. Keď hovorím veľký, tak mám na mysli teda najmä ten záber. On hovorí o uplatnení sa trhu práce, o znižovaní rizik sociálneho vylúčenia, ale obsahuje množstvo samostatných celkov, ktoré riešia vytvárajú taký komplexný, inovatívny systém zaobchádzania s odsúdenými vo výstupných oddieloch. Čiže toto je
také gro a hovoríme o systéme. Takže ja by som nerád teraz vytrhol nejakú samostatnú parciálnu časť, aj keď o nich ešte budeme hovoriť. Vždy treba mať na pamäti, že ide o inovatívny systém, ktorý je dlhodobý a ktorý sa skladá z jednotlivých častí. Takže toľko to v tejto chvíli k takej tej anabáze historickej. Čiže šanca na návrat sa zaoberá tým, čím hovoríš, je komplexne šitý na odsúdených vo výkone trestu. Áno. A našou témou sú odsúdení závislí, ktorí teda spáchali nejaký trestný čin pod vplyvom možno návykové látky, teraz to veľmi, veľmi tak všeobecne poviem, boli odsúdení a teda pre nich je v ponuke čo? V rámci tohto projektu, keď by sme ešte sa k tomu teda vrátili. Je toho viacej. Ja teraz začnem hovoriť o niektorých častiach projektu, ktoré so závislosťou súvisia. Ja si myslím, že najprv je veľmi dôležité hovoriť o tom, že závislosť je jeden z kľúčových kriminogénnych faktorov, ktoré sú asociované s recidívou trestnej činnosti. Čiže pokiaľ niekto v 21. storočí hovorí, že závislosť nie je s týmto asociovaná vedecko-výskumne alebo odborne, tak to možno považovať za takú výraznú chybu. Lebo bohužiaľ teda aj s týmto sa dá stretnúť v súčasnosti. Dokonca Andrewsa Bonta, tie metaanalytické štúdie, ktoré boli robené, tak tam sa vytvorila tzv. C8. To je centrálnych 8 faktorov, 4 sú silné, 4 sú tzv. Moderate a medzi tými moderate sú závislosti látkové a nelátkové. Takže toto je taká prvá vec, ktorú treba zdôrazniť, lebo od tohto sa odvíja, od tých kriminogénnych faktorov sa odvíja v mnohom aj to nastavenie projektu. No a keď teraz hovoríme konkrétne o závislých odsúdených, samostatná téma je vplyv tých závislostí na páchanie trestnej činnosti. Ja to nechcem rozvádzať teraz do detailu, len teda poviem to, že my sme vytvorili v rámci toho inovatívneho systému taký proces, na základe ktorého identifikujete, ako je ten človek rizikový vo vzťahu k recidíve trestnej činnosti. Na to je samostatný nástroj. Po identifikácii toho, do akého stupňa rizika toho človeka zaradíte, tak tomu priradíte aj primerané intervencie. Čiže vedecky odborne my vieme povedať, že je teda dokázané, je k tomu pomerne taká rozsiahla evidencia, že pokiaľ zaťažujete človeka, ktorý má nízke riziko recidívy veľkým množstvom intervencií vo veľkom rozsahu, tak ho tlačíte naspäť do kriminálnej kariéry. Ja sa na tom už niekedy tak usmievam, lebo ja to tak papagájujem, je to vedecký fakt, ale častokrát to teda opakujem a toto si treba uvedomiť, lebo nie je to o tom, aby sme my pretláčali nejaký syndrom pomáhajúci a trápili tých ľudí, pokiaľ tam tá potreba nie je. No a pokiaľ teda tieto rizika identifikované sú, tak potom sa identifikuje aj oblasť, v ktorej treba s tým človekom ako výrazne pracovať. No a v kontexte teda tých závislostí. My máme nástroj, ktorý identifikuje, ako je ten človek rizikový, a máme aj nástroj, ktorý identifikuje tú potrebu realizácie špecializovaného programu v danej téme. Keď sa bavíme o šanci na návrat, tak šanca na návrat je o tzv. Výstupných oddieloch. No a v tom výstupnom oddiele spravidla sa tam umiestňujú osoby 3 mesiace pred koncom trestu, aj pred plánovaním prepustenia, môže to byť aj podmienečné prepustenie, a pracuje sa tam s nimi na tom, aby tí klienti zvládli ten prechod z toho ústavného prostredia do bežného života. Ja nemám rád takéto klišé, o ktorom sa často hovorí, že resocializácia, reintegrácia a teraz, že aby tí ľudia viedli riadny život, teda tá právna klauzula. Áno, prakticky nám ide, nie že nemám rád, ale chcel som povedať to, že za týmto praktickou optikou, za tým je to, aby ten človek zvládol žiť život bez toho, aby sa opakovane dopúšťal trestnej činnosti. No a za týmto všetkým je komplexný systém, ktorý v sebe obsahuje veľa prvkov, a keď hovoríme o závislosti, tak je to najmä základný resocializačný program, ktorý sme vytvorili, ten má 56 až 72 hodín a ten absolvujú všetky osoby, ktoré sú umiestnené do výstupného oddielu. My to častokrát opakujeme, že ten základný program je preventívny a informatívny. On má niekoľko modulov, medzi ktorými je tiež modul závislosti. Ale to je len niekoľko hodín, 7-8 hodín o závislostiach, ale je to len preventívno-informatívny, pretože tam získava nejaké základné informácie. Ešte je potrebné povedať, že
základný resocializačný program, takisto aj špecializované, nie sú teda o tom, že by išlo o nejaký taký mentoring alebo také tútorstvo v zmysle, alebo v prednáškovú činnosť v zmysle teda memorovania nejakých faktov, ale tá orientácia je výsostne taká zážitková. Tam nejde o to, aby sme my učili ľudí, ja neviem, čo je to IBAN, aj keď niektorí to nevedia, lebo hovorím to preto, lebo jeden z tých modulov toho základného resocializačného programu je aj modul finančná gramotnosť, ale je to o tom, aby sme pracovali skupinovo, aby sme s tými ľuďmi možno riešili témy, ktoré sú pre nich prioritné v rámci tej, ktorá je dominantná v tom základe. No, čiže ten základný resocializačný program absolvujú všetci. No a potom ten má rozsah 56 až 72 hodín a mali by ho absolvovať do 3 mesiacov, čiže 3 mesiace časové. No a potom sú ďalšie programy, ktoré súvisia s kriminogénnymi faktormi a to sú tzv. Špecializované. A to už je teda iná káva, pretože oni majú oveľa väčší rozsah, o tom bude pani doktorka hovoriť viacej, boli detálne pripravované a boli aj pilotne testované. Čiže keď základný resocializačný program je preventívny a informatívny, má 56 a 72 hodín, tak špecializovaný má 300. Áno, čiže tá intenzita je zase iná a oni sa líšia od témy k téme. Nebudem rozvádzať pre krátkosť času všetky, ale len poviem, že teda máme tých programov 10, čiže jeden je ten základný, aj 9 špecializovaných. No a dominantov, ja si myslím, že dominantní medzi tými špecializovanými sú aj tie závislosti. A tie programy špecializované sa líšia aj v tom, že tie už absolvujú teda len tí, ktorým je indikovaný ten program. No a tá dĺžka programu sa líši, niektoré majú dokonca 6 mesiacov. Takže toto je také, čo sa týka riešenia závislosti v kontexte národného projektu Šanca na návrat, ale zase som povedal len o mrvinku, pretože v rámci prepájania toho, čo sa deje vo vnútri a čo sa deje vonku s intervenciami, s tým človekom, tak je zase iná platforma toho národného projektu, ku ktorej sa dostaneme. Takže zatiaľ len skrátke možno k základnému a k špecializovaným programom. Možno teraz teda, keď si to takto priblížil, tak by som sa dostala už konkrétne do starostlivosti penitenciálnej a teda vo výkone trestu odňatia slobody. A pozrime sa teda na to, alebo možno Stanka, ty povedz, ako prebieha, aké sú možnosti, alebo ako sa riešia závislosti odsúdených v rámci penitenciárnej starostlivosti a aké prístupy sú možné tu na uplatňovať. Tak mimo týchto špecializovaných resocializačných a výchovno-vzdelávacích programov, alebo teda tohoto základného modulu, ktorý vlastne sa implementuje do praxe, tie možnosti sú v podstate široké. Ten klient vo výkone trestu, ktorý je zaradený na určité oddelenie v rámci jeho výkonu, pre tohoto klienta sa spracúva individuálny program zaobchádzania, to znamená, že sa vlastne vyselektujú aj určité možno ťažkosti, problémy, s ktorými sa tento klient potýka. A tento program zaobchádzania má vlastne implementuje v sebe široké spektrum tém, ako je zamestnanosť tohoto klienta, záujmová činnosť, vzťahy v rámci pobytu vo výkone trestu. Taktiež sú to vlastne vzťahy s rodinou, to, ako sa realizuje v rámci samotného výkonu trestu, či sa teda vzdeláva, alebo snaží sa nejakým spôsobom zapojiť do takého procesu lepšieho fungovania, aby teda v perspektíve ten výstup, alebo teda to prepustenie, ten klient zvládol a bol vlastne úspešný, aby sa teda znížilo riziko kriminálnej recidívy. No a v rámci vlastne tejto starostlivosti a vytvárania týchto programov zaobchádzania sa samozrejme venuje pozornosť aj klientom, ktorí sú závislí. Ústavy na výkon trestu a ústavy na výkon väzby organizujú rôzne besedy v rámci teda z hľadiska toho preventívneho, spolupracujú s rôznymi organizáciami mimo týchto inštitúcií, ktoré vlastne ošetrujú a zabezpečujú vlastne túto klientelu. Samozrejme, že dôležité je
aj spomenúť ten aspekt tej slobodnej vôle tohoto klienta, ktorý sa môže rozhodnúť, že či sa vlastne do tejto aktivity zapojí. Ak sa nezapojí, tak práve v rámci toho programu zaobchádzania pedagógovia, sociálni pracovníci, psychológovia sa snažia motivovať túto klientelu. No a okrem vlastne tejto starostlivosti, ktorá naozaj zahŕňa rôzne spektrum aktivít, do ktorých sa môžu títo závislí klienti zapojiť, sú vybrané ústavy na výkon trestu a výkon väzby, ktoré realizujú súdom nariadenú liečbu, teda na odbornej úrovni starostlivosť o odsúdených alebo teda klientov s týmto ochranným opatrením, a táto ústavná liečba alebo teda ambulantná forma sa realizuje u závislých s látkovými a nelátkovými závislosťami. Je aj vybraný ústav na výkon trestu, kde sa realizuje dobrovoľná liečba závislostí. Takže tá možnosť pracovať vlastne s klientom vo výkone trestu odňatia slobody je naozaj široká. A čo sa týka vlastne týchto programov špecializovaných, tak ako ide pokrok a ako aj nové programy majú svoj potenciál a vytvárajú príležitosť oveľa možno intenzívnejšie motivovať týchto klientov, tak aj tento program vlastne prináša takéto benefity a vyselektuje vlastne tú problematiku tej klientely a oveľa intenzívnejšie sa vlastne potom s týmto klientom pracuje. Takže možnosti sú a toto je vlastne taká tá, ja by som to nazvala vyššia úroveň tej spolupráce, ktorá sa nám teda po pilotnom overovaní javí ako veľmi úspešná. Hej, ja teda viem, že sa pilotne overoval špecializovaný, že už bežia tieto špecializované programy vo výkonoch a v ústavoch. Takže to je celku fajn, to je super podľa mňa. A chcem sa ešte opýtať, že čo nové, keď by sme išli do výstupného oddielu vyslovene, že boli teda v rámci tých vybraných alebo spolupracujúcich ústavov na výkon trestu odňatia slobody sú zaradené niektoré, nie všetky, čo sú na Slovensku. A teda boli vytvorené výstupné oddiely v týchto ústavoch. A kto je indikovaný byť vo výstupnom oddieli a absolvovať špecializovaný program v rámci odsúdených? Teraz ma napadá, že možno na začiatku aj dobre, že si to spomenula, treba povedať, že v tom národnom projekte Šanca na návrat, ktorý je z operačného programu Ľudské zdroje, z OPLZ, z rezortu práce, tak v ňom hlavným partnerom samozrejme je Ústredie práce, sociálnych vecí a rodina. A potom je 10 partnerských ústavov. Toto treba povedať, že nepokrýva to celoplošne všetky ústavy. Čiže je 10 partnerských ústavov, ktoré ale boli vybraté tak, aby vykrývali tú väzenskú populáciu v čo najväčšom rozsahu. To znamená mladiství, ženy, odsúdení muži a tak ďalej. No a teraz, keď hovoríš o výstupných oddieloch, tak tiež je potrebné povedať a otvorene si teda povedať, že výstupné oddiely nie sú nejaké ako neobjavili sme tým Ameriku, lebo to je niečo, čo už existovalo dávno a rôznym spôsobom a veľakrát aj efektívne. Len si treba povedať, že Šanca na návrat prichádza s celoplošnými a koordinovanými takými štandardizovanými riešeniami. A toto je dôležité povedať, lebo to by bolo zase neseriózne, keby sme hovorili, že to je nejaké novum a nie, to už bolo. Ide o to, aby sme to urobili štandardizovane a na zaraďovanie ľudí, teda odsúdených osôb do výstupného oddielu, samozrejme, že to upravuje aj interné normy, ale v projekte je vytvorený tzv. Triediaci mechanizmus, ktorý hovorí o konkrétnych podmienkach, koho, prečo, ako tam môžeme zaradiť, koho, prečo, ako môžeme vyradiť, ale samozrejme, že konečné slovo vždy má umiestňujúca komisia. Ano, čiže toto je dôležité povedať. Ja som hovoril o tom období, že spravidla 3 mesiace pred prepustením, ale tam tiež je možná variabilita, pretože pokiaľ tí špecialisti, a to málo kto z verejnosti vie, že v zbore to tak je, vnútri pracujú odborníci intenzívne s tými ľuďmi, ktorí sú odsúdení. To nie je, že sú zavretí v nejakej klietke a nič sa nedeje, len to málo kto vie o počte tých intervencií, o náročnosti tej práce. To sú informácie, ktoré možno málo prenikajú navonok.
napriek tomu, že ja si myslím, že za ostatnú dekádu zbor nastúpil takou veľkou cestou inovácií, ale málo ľudí to vie. Ja to veľakrát hovorím, že viete o tom, že 400 ľudí mesačne prepúšťame na PP s rôznou úrovňou rizika, ako podmienečne prepustíme. A to ľudia neevidujú, a že 10 000 ľudí je ako väznená populácia, osciluje to mierne tiež za poslednú dekádu, teraz to teda mierne začína klesať. No ale späť teda k tej téme, že výstupné oddiely, v nich môže byť umiestnený niekto aj dlhšie ako 3 mesiace. Keď naozaj vidíme a vieme povedať, vieš čo, tento človek je napríklad dlho prospému, to je to vhodnejšie pre ňo. My sme to metaforicky tak zvykli pomenovávať, že hádžeme do tých ľudí snehové gule, aby ich teda vonku nezvalcovala lavína, pretože keď si zoberete, ja neviem, muža vo veku od 25 do nejakých 45 rokov, tak pri dlhodobých trestoch, ja neviem, nad 5 rokov, tak tie potreby sú úplne jasné, čo ten človek chce, keď vychádza z toho väzenského prostredia von. To je samostatná, možno ďalšia veľká téma, len to som chcel ešte zdôrazniť, že je vlastne 10 tých partnerských ústavov a ešte je rozdiel v tom, že tie výstupné oddiely majú kapacitu od 12 do 42, myslím, čiže je to menší počet ľudí a je väčšia intenzita práce toho personálu s tými ľuďmi. Čiže intenzita tých intervencií, to nie je teraz o tom, že na inom oddieli je to iné, alebo sa to robí úplne inak, ale to je o tom, že ten pomer počtu tých klientov vo vzťahu k tým pracovníkom je iný. Súvisí to samozrejme aj s množstvom, aj s intenzitou tých intervencií, ktoré robia, pretože my tam máme psychológa, sociálneho pracovníka priamo vo vnútri, no a potom je tam sociálny kurátor, my to tak pracovne v projekte voláme, že sociálny kurátor pomlčka metodik, a to je človek, ktorý je priamo zamestnancom toho rezortu, ale priamo vlastne priamo má väzbu, zase môže kontaktovať napríklad kurátora v mieste trvalého bydliska, kam sa ten odsúdený klient vracia. Čiže tá podpora je tam taká masívnejšia a niekedy to oni sami tak opisujú, keď s nimi hovoríme, teraz mám na mysli tých pánov, ktorí sú vo výkone trestu, že cítia aj ten rozdiel v množstve tých intervencií. Oni to tak niekedy pomenovajú, že stále tu niekto odo mňa, niekto chce, a niečo chce, ale je to teda o tom, aby sa pripravili na to, aby tú situáciu vonku zvládli. A ľahko sa to hovorí, ťažko sa to robí. A čo možno nové, to je zase otázka asi tuto vedľa na teba, Stanka, keď sú zaradení, keď absolvujú špecializovaný postupne, teda pomaličky tých x hodín, ktoré majú, tak keď sa tak na to pozrieš možno tou svojou optikou, tak čo nové a iné alebo inovatívne a či vôbec teda priniesol projekt z tvojho pohľadu Šance na návrat? No, inovatívne a hlavne to, čo tu už kolega povedal v tom smere tej intenzite tej práce vlastne s touto klientelou vo výkone trestu. A takou zaujímavosťou je, podľa teda svojej skúsenosti súdim, keďže som teda pilotne overovala tento špecializovaný program s názvom Reštart, ktorý vlastne pracuje s rizikovou klientelou, ktorá vlastne je vnímaná ako riziková vo vzťahu k návykovým látkam, alebo teda ich užívaniu. Tak to inovatívne spočíva vlastne v tom, že je tam spolupráca s externistami, ktorí vlastne prichádzajú a sú schopní vlastne komunikovať s touto klientelou. Samozrejme, že táto spolupráca je veľmi premyslená, nie je to len tak, že niekto si zvonku príde a snaží sa vlastne pracovať s klientelou vo výkone trestu odňatia slobody, ale je to zložitý systém výberu vhodných kandidátov a odborníkov, špecialistov, ktorí sa vlastne sústreďujú na tú činnosť v oblasti určitej problematiky, nielen teda závislosti. Ja sa teda môžem k tým závislostiam vyjadriť, čo samozrejme zanecháva pri práci s touto klientelou efekt na týchto klientoch. A dovolím si, možno, že je to trošku odvážne, aj tvrdiť, že
taký ten nežiaducí efekt, ktorému sa nevyhneme v rámci výkonu trestu, ako je inštitucionalizácia, prizonizácia, ktoré výrazne ovplyvňujú aj prácu vlastne s touto klientelou. A aby som to trošku teda objasnila, práve ten pobyt a to zasadenie do toho kolektívu medzi rovnakých klientov vo výkone trestu, čo ich môže teda negatívne ovplyvniť v určitom smere, tak túto bariéru do určitej miery trošku vlastne prekonávame aj touto spoluprácou. Nie len tým, že je to úzko špecializovaný program a intenzívne sa pracuje s touto klientelou, ale aj tým, že sú prizvaní vlastne títo externisti, ktorí teda nie sú príslušníci a netvoria takú tú represívnu zložku, ako sme vlastne všetci, ktorí sme zasadení do tohoto prostredia, vnímaní. A že to do určitej miery vlastne zjemňuje taký ten odpor, ktorý táto klientela vlastne má a ktorý si aj vyžaduje veľmi veľa času, aby sa spracoval, kým sa dostaneme vlastne k témam, ktoré sú pre nich dôležité a s ktorými treba pracovať. To som sa išla pýtať práve, že ako reagujú, keď sú zaradení alebo teda sú v špecializovanom programe a teda poďme k závislostiam, keďže bol realizovaný u vás, tak ako reagujú? Čo tomu napríklad pripisujú, alebo čo hovoria, ako vnímajú celý tento spôsob nový, inovatívny? Tak pre nich to bola, neviem, či zo začiatku, ale postupne určite pozitívna skúsenosť, aj vzhľadom teda na ten efekt. Myslím si, že pri tých výstupných dátach tam bola až 40% úspešnosť, čo sa týka intenzívneho ovplyvnenia tejto klientely, takže oni sa zasadili, spolupracovali a aktívne angažovali na celom programe. Okrem toho, že vlastne si postupne uvedomili, čo im tento program prináša, spočiatku im pomohlo aj to, že mali taký určitý status v rámci toho prostredia, že oni sú tí, ktorí majú odvahu ísť do tohoto programu a na niečom teda zaujímavom sa podieľať, čo bol taký náš možno skrytý benefit. A keď už boli vlastne vtiahnutí do toho programu, získali sme si ich dôveru a prekonal sa ten odpor, tak oni skutočne veľmi aktívne spolupracovali a už to vnímali z takého iného pohľadu, ako tento program mi niečo dáva, veľa vecí som si uvedomil, títo klienti boli motivovaní, vlastne sme tým programom naplňali cieľ, ktorý sa plnil, ako je taký reálny sebaobraz, motivácia k zmene, ako je chápanie súvislosti svojho správania, produktívny a verbálny náhľad, a sebaovládanie, sebakontrola. A k tomuto sme sa snažili dospieť a aj tá klientela vlastne k tomu do určitej miery vlastne dospela, čo považujem teda ja za veľký úspech. A ešte keby sme sa pozreli možno na takú tú ich motiváciu, čo ich motivovalo v priebehu tohto procesu, alebo čo bolo pre nich to najmotivujúcejšie zmeniť spôsob možno svojho myslenia, svojho nastavenia. Myslím si, že prvoplánovo to bolo najmä to, že to bolo niečo nové a zaujímavé, že vyslovene nešli po tej hlbšej motivácii, že ja idem teda niečo urobiť pre seba, aj keď samozrejme nechcem tvrdiť, že to tak nebolo. To je ten začiatok asi. Áno. A keby sme sa pozreli takže ku koncu programu, či sa tá motivácia menila? Ona sa menila už v priebehu vlastne toho programu, čo bolo vidno vlastne na tej spolupráci, kedy sa tí klienti angažovali a oveľa intenzívnejšie zapájali do celého procesu. A v závere vlastne, keď sme ukončili celý program, tak tie reakcie boli také a my nechceme, aby to skončilo a ešte by som sa dal na nejaký takýto program a dokonca padli aj vyjadrenia, ako zmenilo mi to život, alebo inak som schopný nahliadnúť na svoje problémy a budem sa podľa toho samozrejme správať, alebo úspech bol napríklad i to, že v súčasnosti viem, že niektorí z klientov sú v resocializačnom zariadení, čo je teda neuveriteľné plus. Takže už keď toto dosiahneme
že prepojíme vlastne tú spoluprácu s tými externými organizáciami a my pripravíme týchto klientov vlastne na ďalší život v tej abstinencii takýmto spôsobom, že sú ochotní vlastne vstúpiť do tej resocializácie, do toho procesu doliečovania, tak to je pre nás dokonca také prevratné. Že vidíme, že to má úspech a tá práca má svoj zmysel a tí klienti sa vlastne v priebehu toho času tej spolupráce menia. Hej. Čiže išlo to z tej vonkajšej motivácie, ako to máme u závislých, K tej vnútornej. najčastejšie asi k tej vnútornej v rámci toho procesu. Čiže keby som to tak úplne laicky sa na to pozrela, tak máme liečbu závislosti nie pre odsúdených, ale máme nemocnice alebo psychiatrické nemocnice, kde prebieha nejaká liečba, 3-mesačná napríklad, hej, alebo 10-týždňová, ako kde. A je to porovnateľné, ten proces práce s nimi vo výkone trestu a v psychiatrickej nemocnici napríklad, že ten program, nemyslím teraz ako porovnateľné, hej, lebo tuto sme predsa len, není sme odsúdení, a sú to iná východisková aj situácia, určite, ale či ten program a v rámci teda toho programu je to približne nejaké podobné, alebo sú v tom nejaké rozdiely, alebo ako to vidíte? Tá podobnosť je najmä v tom, že povedzme si úprimne, väčšina klientely závislej, ktorá prichádza do zariadení, kde im teda pomáhame, tak nie sú vždy motivovaní sami. Tá vnútorná motivácia tam často chýba a buď sú to liečebné zariadenia, inštitúcie, alebo teda rodina, ktorá ich tak pritlačí k tomu rozhodnutiu, aby teda niečo so sebou robili, že tá zmena je teda nutná. Tá klientela sa nechá prehovoriť a skúsi to a v priebehu vlastne tej práce s tým klientom si ten klient uvedomí, že naozaj tú zmenu potrebuje. A tu je to v niečom podobné, že vlastne tá klientela, ktorá má záujem so sebou niečo robiť, ale nie je úplne rozhodnutá, tak tiež lavíruje medzi tým, mám to skúsiť, nemám to skúsiť. A keď ich nejakým spôsobom aj my pritlačíme prostredníctvom týchto programov a dáme im šancu, aby si vlastne uvedomili, alebo aby postrehli tie vnútorné motívy, ktoré sú potrebné pre tú zmenu a sú motivovaní k tej zmene následne, tak v tomto je to vlastne také podobné, len z takého iného uhla pohľadu. A že to vlastne potom prináša aj rovnaký efekt. Iné je to napríklad so súdom nariadenou liečbou, kedy klienti vstupujú do liečby absolútne nemotivovaní, je tam absencia akéhokoľvek záujmu, je to niečo, k čomu ich v zásade, oni to tak verbalizujú, nechcem to zovšeobecňovať, ale že ich prinútili, že oni sa necítia závislí ani rizikoví vo vzťahu k užívaniu návykových látok. A v tej prvej fáze je naozaj veľmi ťažké prekonať ten odpor. Ale teda u tejto klientely, ktorá by bola vlastne motivovaná takouto našou motiváciou vtiahnuť ich do tohoto procesu, by to možno mohlo byť oveľa úspešnejšie. Teda participujem na tom aj z toho hľadiska, že tú skúsenosť máme a s tým odporom počítam, pretože ten majú všetci klienti, nie len teda vo výkone trestu odňatia slobody. A títo sú trošku demotivovaní tým, že práve sú tu tie negatívne vplyvy toho výkonu trestu. Je to tá prizonizácia, inštitucionalizácia, ktorá vytvára na nich tlaky, ale to sú fenomény, ktorým nezabránime v rámci výkonu trestu. To, že sa nám ich podarí zjemniť, to je vlastne ten náš úspech práve cez tie programy. Mne tak ide, že ktorý klient závislý ide tak dobrovoľne alebo že bez odporu sa dostáva do nejakého procesu starostlivosti a to fakt hádam možno, ja neviem, 0,0%, by som si dovolila tvrdiť 0,1 nech, ale ich naozaj veľmi málo, že tam je to ten posun a tá motivácia a ten prerod v procese. Tam to nepríde naozaj, že z dňa na deň, ale je to proces dlhodobý. No a zároveň, neviem, Martin, či chceš ešte niečo doplniť? Vieš čo, nad takým rozmýšľam, že vždy je kľúčová je asi vždy tá zmena a líši sa forma a obsah.
že iná je ústavná liečba, iný je špecializovaný program, iná je časť o závislostiach v základnom balíku, čiže kľúčová zmena a rozlíšenie možno vo forme a obsahu. Nad týmto teraz tak uvažujem, lebo je to, ja si myslím, téma veľká, ku ktorej je aj pomerne rozsiahla, ja si myslím, aj evidencia. My vieme, my sme robili napríklad na začiatku projektu, to bolo v 11. mesiaci, hneď ako sa začal projekt 11-18, myslím, to už neviem teraz presne, ale všetko si nájdete na webovej stránke, keby ste chceli konkrétne dáta, lebo sa robila vstupná analýza a teraz aj výstupná analýza. Oni budú v najbližšom čase, ak už teraz nie sú zverejnené na webovej stránke projektu, kde sú konkrétne detaily. Len to som chcel povedať, že my sme vlastne zisťovali to, že aké je percento tých osôb, ktoré boli umiestnené do výstupného oddielu a vykazujú znaky závislosti. My vieme povedať, že závislosť diagnostikuje psychiatr, adiktológ. Áno, to nie je o tom, že niekto si povie, že toto je závislý človek, ale teda podlieha to nejakým diagnostickým kritériám, je to v medzinárodnej klasifikácii chorôb a tak ďalej. Na druhej strane vieme indikovať, áno, že či vykazuje znaky ten človek, k tomuto je samostatná časť manuály, ktorá vlastne upravuje, informuje a vysvetľuje tým ľuďom, ktoré sú to teda tie znaky. No a tie čísla sú vysoké. Tie čísla teda hovoria, vždy idú nad 50%. Z tej prvej sondy to bolo nad 50% a potom sme zisťovali samostatnú položku tiež, ktorá sa týka vykazovania znakov závislosti v Crime Risk Assessment, to je práve ten dotazník v úvodzovkách, ten nástroj, ktorý meria hodnotenie rizika recidívy trestnej činnosti. A tam tiež presné čísla, to bol súbor teda vedčík, ten prvý, čo som hovoril pri tom vstupe na začiatku projektu, to bolo niečo cez 100 osôb, ale toto bol súbor cez 1000 ľudí a tam naozaj zase to presahovalo tých 50%, čiže sú to čisté, vždy je to taká čistá, tá nadpolovičná väčšina, tak toto poviem, možno také nešťastné číslo. No a potom ešte viem povedať aj taký svoj odhad, pretože my sme v projekte začali robiť v čase pandémie aj Webexové skupiny. To bola online skupinová práca, ktorá sa realizovala v 2 ústavoch, kde teda sme sa spojili priamo s nimi z Bratislavy a majú to samostatné teda zariadenie. Oni nás videli, my ich a komunikovali sme. Malo to svoje špecifika, tá online skupinová práca. Len ten odhad, taký k tomu som chcel, že ten môj odhad, keď sme sa o tom s nimi bavili, že koľky si niečím podobným prešli, tak presne zodpovedá tým údajom, ktoré hovorím. Čiže vždy to bolo okolo polovice. Takže je to téma, ktorá je podľa mňa pre väznené osoby, oblasti teda pre odsúdené osoby témou veľmi dôležitou, a ku ktorej treba pristupovať podľa toho primeranými opatreniami aj program. Čiže vždy sa líši forma a obsah, ale vždy je to o zmene, o tej zmene, lebo oni veľakrát majú taký, vy ste expertky dlhoročné v tej téme, to poznáte, ten nereálny sebaobraz, ja nepotrebujem nič riešiť, veď ja som v poriadku, áno. Ja viem, teda by som vedel aj také tragikomické presné vyjadrenia povedať, ktoré na skupine oni povedia, že keď sme sa bavili napríklad o tom, že čo najbližšie urobíte do 1. mesiaca, také, čo vás bude držať hore, čo vám pomôže, tak teda tie vyjadrenia sú niekedy také tragikomické, lebo tá závislosť je fenomén, ktorý súvisí, je komplexný a on súvisí s mnohými ďalšími detailami. Súvisí možno aj pri predaji, ale aj pri užívaní, aj s nejakým životným štandardom a pre tých ľudí je veľmi ťažké tú zmenu dosiahnuť tak, že majú začať pracovať za 1000 alebo 900 eur, keď predajom tých psychotropných látok majú taký príjem v priebehu niekoľkých dní. Takže to súvisí potom samozrejme aj s recidívou trestnej činnosti a súvisí to potom možno, lebo nie všetci užívajú, ktorí predávajú, to je zase samostatná veľká kapitola. Ja len som chcel zdôrazniť to, že samozrejme je iné ústavná liečba, je iné špecializovaný program, je iné základný, ale je potom iné to, čo sa deje vonku. Áno, to, čo teraz tu zaznelo, že Stanka, pani doktorka, keď hovorila, že má výborné správy o tom, že naozaj niekto preskočí do toho zariadenia vonku a ten proces úzdraví sa rozvíja ďalej a pracuje sa s tým, tak to je ďalšia náročná téma, lebo keď si predstavíte, že z ústavného prostredia
kde vlastne 5 rokov ste v nejakých obmedzeniach, ja to nie, že v nejakých, ale teda v extrémnych, tak preskočíte niekde, kde tie obmedzenia sú jemnejšie, ale môžete mať už také averzívne reakcie voči tým obmedzeniam, že ťažko sa to vôbec príjma. Takže to je naozaj taká veľká poklona tým ľuďom, ktorí dokážu pracovať s tým človekom tak, že on to dokáže stráviť, prijať to a naozaj to vydržať ešte možno 2-3 mesiace alebo ambulantne niekde chodiť. A tie vedecké výsledky, zase tá evidencia hovorí o tom, že naozaj tí ľudia, ktorí sa držia minimálne ambulantne v tom kontakte s nejakým procesom liečby, v tom procese úzdravy, tak tie výsledky dosahujú lepšie. A nie len teda v recidíve trestnej činnosti, ale aj v relapsoch. Takže no a ja som presne teraz chcela nadviazať aj na to, čo si ty, Hastanka, hovorila, aj teraz si to spomenul. Čo po prepustení? Čo s klientami po prepustení, závislými klientami? Čo sa s nimi deje? Či majú nejaké možnosti? A či máte možno teda nejaké informácie, si hovorila, že sú niektorí v resocializácii a tak ďalej. Takže čo sa vlastne deje po prepustení z výkonu trestu, keď absolvujú tento špecializovaný program venovaný závislosti práve? neviem, Stanka, lebo mne teraz napadá, že zase by som tak spojil tú prácu ústavov a šance, pretože zase si treba povedať, že tak ako som hovoril, že šanca na návrat národný projekt prináša tie koordinované a celoplošné riešenia. Na druhej strane treba otvorene si pomenovať, že mnohé ústavy v rôznom rozsahu spolupracujú s rôznymi organizáciami. To nie je zase nejaké novum. To, čo sme urobili my v projekte, je, že máme takú samostatnú líniu, ktorá sa nazýva teda Mosty. A súčasťou toho projektu je prepojenie toho, čo sa deje vo vnútri s tým, čo sa deje vonku, aby to bolo čo najefektívnejšie. No a v rámci tejto platformy sa rozvíjala veľmi intenzívne, a to bol obrovský kus práce, na ktorej sa podielalo množstvo ľudí, aj z projektu sa rozvíjala spolupráca s vybranými organizáciami, čo tiež prešlo takou dlhou tortúrou, áno, čiže na základe akých kritérií vyberiete tie organizácie, kde budú tie organizácie lokalizačne, ku ktorým ústavom najbližšie, prečo práve tieto. Čiže prešli sme naozaj takými kritériami a dostalo sa to až do takého, ten proces do takého konca, že sme podpísali dohody o spolupráci a keď nebola podpísaná dohoda o spolupráci, tak sa to končilo aj takým ústnym priateľským prísľubom, že áno, my to vieme, viete čo, nebudeme podpisovať, ale keď niekto bude, zavolajte, môžeme si distribuovať tých klientov. Takže toto sa deje a máme teda aj vyčíslené, máme teda aj presné čísla počtov tých ľudí, ktorým sa udialo to, čo si volá, že preskočili niekde buď ambulantne, alebo išli teda na ústav. Sú to malé čísla, ale treba stále mať teda na pamäti to, že aké to je náročné pre nich preskočiť z tohto prostredia do niečoho takéhoto. Takže ja vždy hovorím, že keď sa podarí ten človek naozaj udržať minimálne niekde ambulantne, že chodí napríklad raz týždenne na skupiny, tak tá prognóza toho vývoja určite viac priaznivá vzťahu nielen teda k relapsu, keď hovoríme o závislostiach, ale aj k recidíve trestnej činnosti, lebo je to iná káva. A tu treba samozrejme ešte spomenúť niečo, čo je taká zase taký nie nejaký vymyslený, taký blúdny mainstream, ale to, čo vedecky prakticky funguje, čo sa postupne aj kriminologicky, aj v tých pomáhajúcich profesiách presadzuje, to sú tie terapeutické komunity vo vnútri, tom väzenskom prostredí, ktoré sú napojené na to prostredie vonku. Toto je niečo, čo sa veľmi ťažko opisuje alebo vysvetľuje niekomu, kto si to neodžil, lebo veľmi ťažko odovzdáte tú informáciu zo správania a prežívania z tej skupiny, aké vzťahy, čo sa tam udeje za nejaký čas, keď si človek tým neprejde. Čiže ťažko sa táto informácia sprostredkováva, ale faktom je, že je vedecky efektívna, lebo tie vzťahy, ktoré sa tam vytvoria, veľakrát prevyšujú rodinné, príbuzenské, priateľské a oni sa vzájomne dokážu tak povedať. To aj vidíme, my sme to videli na tých skupinách, že tam nejde o to, tam naozaj skôr ide možno o takú facilitáciu skôr tej skupiny a k tomu, aby išla k niečomu efektívnemu, ako k nejakému, mentorovaniu a mudrovačkám, nejakým, prepáči, ja to teraz tak hlúpo nadnesene hovorím, čo je vlastne veľmi kontraproduktívne pre nich. Čiže ten prechod do spolupracujúcich subjektov, alebo aj teda hociakých, ktoré v podstate majú možnosť výberu a možnosť voľby klienti,
keď výjdu, to znamená, že je to na dobrovoľnej báze, ich dobrovoľnej báze. Je. Bohužiaľ, tam ako nie je, to je tá náročná práca, že ako sa nám podarí vo vnútri s tým klientom pracovať tak a nastaviť ho tak, aby minimálne teda, aj keď už nie je, že ambulantne, aj keď nie je ústane, minimálne keď bude pociťovať nejaké vnútorné pnutie, krízu a vidieť, že sa niečo, aspoň ho naučiť identifikovať tie znaky a mať aspoň po ruke nejaký kontakt, ktorý môže využiť. Ono zase je to niečo, čo sa tak ľahko hovorila, za tým je taký obrovský kus práce a to je to, čo aj pani doktorka hovorila, aj to, čo ste robili v tom programe, že keď toto sa podarí minimálne, že ten človek možno ten sebaobraz sa tak zreálni, áno, lebo to je ich náhľad, to poznáme všetci, mne nič není, však ja som v pohode, to je jedno, na čom frčím, ako ja to zvládnem a neviem čo. A veľakrát je to mimo teda toho, čo čaká toho človeka potom vonku a tie pády sú veľmi rýchle. To znamená, že naozaj ten človek vyjde von a do niekoľkých dní môže okamžite začať užívať a už to ide potom všetko a máme ho naspäť ešte v nejakom zrýchlenom konaní za pár mesiacov. Takže to sú také smutné prípady. Ja sa preto na to pýtam, lebo my to zase sa vrátim k tej ústavnej liečbe mimo výkon trestu. Keď má niekto súdom nariadenú napríklad psychiatrickú alebo teda liečbu protitoxikomanickú, tak ten súd mu túto liečbu, keď absolvuje ten pobyt a nejaké mesiace v zariadení, tak mu ju zmení na ambulantnú formu. Čiže súdom nariadená, ale ambulantná. A preto sa na to pýtam, že či je to na teda dobrovoľnej báze, či možno nevidíte v tom nejaký možno háčik, alebo či by sa to mohlo posunúť nejakým iným smerom niekedy, že by mali nariadenú liečbu ambulantnú. Ale to sú naozaj moje také len otázky teraz, že vôbec to tak nemusí byť ani reálne, ani zrealizovateľné. Ja teraz rozmýšľam, že súdom nariadená je iná káva. Súdom nariadená liečba musí byť. Hej. A teraz samozrejme súvisí to aj s kapacitnými možnosťami a tak ďalej. Na druhej strane sú rôzne spôsoby, ktorými sa dá dosiahnuť to, aby ten človek nejakým spôsobom na sebe pracoval. A jeden z tých spôsobov je aj uloženie probačného dohľadu a uloženie primeraných povinností a obmedzení a tzv. Sociálneho výcviku. Možnosti aj legislatívne, veľakrát, keď teda aj sme o tom komunikovali so sudcami alebo s prokurátormi, ktorí pôsobia v tej oblasti, niekedy, keď sa mi podarilo v kulároch aj o tom hovoriť s ostatnými, tak veľakrát teda informácie boli také, že legislatíva je dobre nastavená, tam možnosti naozaj stále sú. Ide o to, že ako to spraviť tak, aby to bolo čo najefektívnejšie a kto má vlastne tú kompetenciu. A toto je aj taká kriminologická veľká debata teraz, že volá sa to, že decision making, to sú tie rozhodovacie procesy, že v koho rukách je tá kompetencia rozhodnúť o tomto a na základe čoho. Samozrejme, že sú indície, ktoré sú nespochybniteľné a práve k tomu aj smeruje to nastavenie trestnej politiky, ale nastavenie Zboru väzenskej a justičnej stráže, aby bolo v úzkom kontakte s výsledkami, ktorými disponuje, aby robilo a robí niečo, čo je vedecky teda podkuté na pevných základoch. Čiže presne vieme, čo funguje a toho sa zbor drží a na tom pracuje. Ale k tomu som šiel, že tá ústavná, teda nie ústavná, ale súdom nariadená je iná káva, ale sú samozrejme možnosti, ktoré v rámci probačného dohľadu môžu byť využívané veľmi efektívne. Tam sa potom dostaneme do takej možno ťažšej debaty štandardizácie. Čo je to sociálny výcvik? Kto ho robí? Za akým? Lebo my vieme, že rezortne, teda keby sme sa bavili o 305-ke, o sociálnej ochrane detí a sociálnej kuratele, že tam je akreditácia aj v sociálnych službách. A to je rezort samostatný. Ale keby sme sa bavili, dobre, ale kto teda, keď pri uložení tých primeraných povinností a obmedzení, kto, na základe čoho, ako to je financované? Je tam nejaký štandard? Sú určené štandardy kvality napríklad toho programu? Alebo ja teraz vyjdem sem na ulicu a budem robiť sociálny výcvik. Ja to nechcem dehonestovať. To nie je o tom, že by som to dehonestoval, len hovorím to, že tie štandardy, napriek tomu, že boli projekty, ktoré v predchádzajúcom období sa snažili o nastavenie tých štandardov, viem, že aj drafty teda nejaké sú,
ale nie je to, čo robí Šanca na návrat v tom zborovom prostredí, tak toto v tom ostatnom nie je upravené. Čiže zbor štandardizuje veľmi tvrdo a záleží mu na kvalite tých poskytovaných služieb. Preto napríklad, keď si hovorila o zariadeniach, tak my sme mali kritériá, čiže dĺžka pôsobenia, počet, čiže naozaj sme zisťovali, kto to je, že či to nie je v tej sfére nejaký náhodný chodec, a na základe toho potom prebiehala tá komunikácia. Takže možnosti si myslím stále sú a je ich veľmi veľa, len mimo toho zborového prostredia nie sú tak ošetrené, ako by mohli byť. Mimo teraz ešte rezortu práce, lebo ten má svoje akreditačné procesy. Ale mimo toho ešte by sme mohli potom samozrejme o rezorte školstva hovoriť, tam tiež je samostatný akreditačný proces. Ale ja teraz mám na mysli práve možno rezort spravodlivosti, kde je to samostatná, podľa mňa obrovská téma, pretože my sa tu nebavíme o nejakých zápalkách alebo fazulkách, ale škody spôsobené majetkovou kriminalitou, ktoré sú vyčíslované štatistickým úradom, to je niečo katastrofálne a to keby sme rozmenili na drobné, tak my môžeme urobiť 100 sociálnych výcvikov rôznym spôsobom financovaných tak, aby boli tí klienti maximálne spokojní, aby to bolo čo najefektívnejšie. Takže možnosti podľa mňa stále sú, je to o vôli a je to, ako napísal ten, jak sa volá ten britský katolícky historik Johnson, že vždy rozhoduje kvalita ľudí vo vedení. Tak to by som to povedal. Stanka, tebe niečo ide v tejto téme ešte? Ja sa tak viac inklinujem k tej praktickej časti. Mňa napadlo, že vyslovene pri realizácii týchto špecializovaných programov samotný program neobsahuje len také tie štandardné skupinové intervencie, kedy sa vlastne pracuje s tým klientom, kedy sú tam ten v sebe zahŕňa motivačné, edukačné, zážitkové formy práce, ale súčasťou každého programu sú aj tzv. Doplňujúce intervencie a to je vlastne tá interná spolupráca vlastne s tým prostredím, aj s ostatnými odborníkmi. Všetko sa vlastne monitoruje, spolupracuje sa so sociálnym pracovníkom, psychologom, pedagógom, ktorý samozrejme aj dodatočne vyhodnocuje celý ten program po konzultácii vlastne so špecialistami, aby sme v podstate neukončili program a teraz ten klient zostane visieť a že teraz čo s ním. Takže ono je to také previazané v tej inštitúcii, takže je to taká veľmi intenzívna spolupráca a ak sa zachytí klient, ktorý skutočne potrebuje tú pomoc, tak samozrejme budú prizvaní odborníci, ktorí to môžu nejakým spôsobom vyhodnocovať, rovnako ako aj tá kuratela, ktorá sa k tomuto môže samozrejme vyjadriť a potom sa v zmysle zákona robia ďalšie kroky, alebo teda sa postupuje určitým spôsobom, aby sme minimalizovali vlastne rizika u tohoto klienta. Takže už vyslovene ten samotný program je tak prepracovaný, že v sebe implikuje aj takéto aspekty, ktorými sa dá vlastne dosiahnuť také zefektívnenie tej pomoci tej klientele. Ešte ma napadá teraz jedna vec, že to som možno na začiatku nepovedal, aby to pre divákov, pre posluchačov bolo zrozumiteľné, že ten základný resocializačný program, ktorý je vo vnútri v tom výstupnom oddele, tak ten realizujú práve ten sociálny pracovník, čo sú priamo vo vnútri. Áno, to sú príslušníci plus teda sociálny kurátor metódy, ktorý je mimo prostredia. No ale rozdiel je potom v tých špecializovaných, ktoré realizuje, my sme to urobili tak, a to sa nám veľmi osvedčilo, že príslušník v kombinácii s expertmi z externého prostredia, a toto je zase veľmi veľký rozdiel, lebo tam prichádzajú do kontaktu s niekým iným, kto možno nemá disciplinárnu právomoc, nejaký kontrolný rozmer pre nich, ale práve to spojenie toho pilotného testovania, jeho realizácia taká, že je tam niekto z toho vnútorného prostredia, nejaký expert, tak ako pani doktorka sa veľmi osvedčil, zase kvôli náročnosti toho zborového prostredia. To si treba pomenovať a to je dôležité povedať. A plus ešte teda jednu vec, že to nie sú programy, a ja to stále zdôrazňujem, to nie sú programy, ktoré boli vytvorené na kolene. Ten proces tvorby, prípravy toho programu bol veľmi komplikovaný a náročný pre celý tím Národného projektu Šanca na návrat a podielalo sa na ňom množstvo ľudí, ale gro samozrejme sú vždy tí experti, ktorí ten program vytvoria, potom ten program ide na garantskú, internú a potom aj profesorskú oponentúru, čiže to prechádza určitým procesom. A najťažšia práca je zasadenie toho programu v rámci pilotného testovania do konkrétneho ústavu. Ono sa nám to, viete, ťažko sa o tom hovorí,
keď máte program v rozsahu 300 hodín a teraz rozmýšľate kvôli pracovnému zradiu, ako to urobiť, ako vyskladáte skupinu, ako to bude reálne, prakticky. Takže toto je celá cesta toho programu, ktorá sa končí niekoľkými 2 pilotnými overovaniami a potom na to je nasadená zase evaluácia, vyhodnotenie toho, ako to je efektívne. Čiže toto nie je nejaká, čo sme si ako vymysleli, napísali na kolene a povieme, že to funguje a je to efektívne. Takže toto by som chcela, ja to veľakrát zdôrazňujem, že každý z tých programov prešiel takouto tortúrou. Je za tým kus práce všetkých zainteresovaných. Ale ja sa ešte vrátim, máme nejakých posledných 7 minút asi, k tomu poslednému, k tomu vonkajšiemu už a prepusteniu z výkonu. K tomu sa ešte chcem dostať. Preto som sa na to pýtala, že či niečo takéto neexistuje ako ambulantná, že pokračovanie v rámci ambulantnej liečby, alebo niečo dané, pretože vieme sami, že proces liečby závislosti je dlhodobý, že to by sme mohli rátať naozaj na rok, 2, 3, 4 a roky, keď nebudem ďalej počítať. Že tie 3 mesiace, alebo koľko absolvujú ten špecializovaný program, že to je také zasadenie akoby niečoho veľmi podstatného, ale to rozvíjanie ďalej pokračuje vonku, keď by som to takto obrazne mala povedať. Tak a z hľadiska toho, že naozaj je to na báze dobrovoľnosti, tak jasné, že za tie 3 mesiace sa môžu udieť zmeny a ľudia idú do resocializácie, vyhľadajú ambulantné centrá, ktoré poskytujú takúto starostlivosť. Ale sú potom možno sa nájdú aj takí opační zase, že konečne výjdu von a tá recidíva závislosti nastane a potom teda aj recidíva možno tá kriminálna z hľadiska užívania. Čiže k tomuto som mierila, že je to proces naozaj dlhodobý a dôležité naozaj asi je tam motivovať ich, že aby vedeli vôbec, že sú takéto organizácie a že môžu kedykoľvek prísť a môžu pokračovať v tom procese. Práve v projekte sa urobilo to. Robí každý ústav svojím spôsobom tú komunikáciu s externým prostredím tak, aby to bolo pre tých klientov čo najefektívnejšie, aby tie výsledky boli čo najlepšie, ale práve Šanca urobila zase celoplošne koordinovanie to, že vypracovala aj taký informatívny manuál aj pre tých pracovníkov, nadviazala priame kontakty s tými zariadeniami, kde sú presné teda kontakty na osoby, vieme čísla, kde sa ako kto dá umiestniť, máme ten kontakt taký uší. A toto je niečo, na čom teda budeme v projekte pracovať tak, aby sa zabezpečila trvalá udržateľnosť čo najlepšie a aby to fungovalo aj do budúcnosti. A treba povedať, že aj taký ten spätný chod, zase tie informácie z ústavov, ktoré tie organizácie ako fungujú, s čím máme dobrú spoluprácu, to je tiež niečo, čo funguje. Takže ja to hovorím aj na margo toho, že my sami sme mali teda klientku jednu, ktorá vyšla, ktorá spolupracovala dlhú dobu, len žiaľ nie je z tohto okresu nášho aj zďaleka, tak sa nevie zúčastňovať, ale keď sme boli online, tak to išlo, čiže naozaj to má význam a má to zmysel v tom pokračovať ďalej potom. Ono tých možností, ako sa zapojiť vonku, je samozrejme veľa. Stačí ísť na sociálne siete, kde si môžem vlastne prelustrovať rôzne inštitúcie a organizácie, ktoré mi môžu poskytnúť tú pomoc. A dôležité je vtiahnuť ich do toho procesu, namotivovať ich a vytvoriť im vlastne priestor, aby tú pomoc, ktorá je im vlastne ponúkaná, aby ju sami využili. A vlastne toto im ten výkon trestu pomáha splniť. Že do akej miery oni už potom vlastne budú so sebou niečo robiť, alebo nie, to samozrejme neovplyvníme, ale môžeme si povedať, že vytvoríme také maximálne úsilie v rôznych ohľadoch, nie len v rámci celého projektu, ale aj v rámci organizácie ústavov, ktoré sa vlastne zasadzujú spolupracovať vlastne na týchto projektoch a zmenách, ktoré prinášajú organizovaný výkon trestu, ktorý si to dokáže vlastne zmanéžovať spôsobom, že dáva šancu vlastne a priestor na túto prácu s klientom vo výkone trestu odňatia slobody. A už do akej miery vlastne ten klient je motivovaný sa zúčastniť aj vonku, už je to na ňom, ale tým, že tento priestor tu je, tak my si hovoríme, že je to úžasná šanca, ako ich do toho vtiahnuť a ako tú zmenu vlastne dosiahnuť. Aj keď by sme možno neboli úspešní, ale my vieme, že
závislý klient, ak je jeden deň čistý, tak je to úspech. A to je taká pekná bodka. Áno, dostávajú šancu na nový život v podstate. Tak ja by som to asi touto bodkou aj uzatvorila dneska. Veľmi pekne by som chcela poďakovať mojim hosťom dnešným, pani doktorke Stanke Žemlovej, psychologičke, a teraz si pomôžem zase, z Ústavu na výkon trestu odňatia slobody Nitrianskej Hrnčiarovce nad Parou. Zase som pri tých nitrianskych. A doktorovi Martinovi Lulejovi z Generálneho riaditeľstva Zboru väzenskej justičnej stráže. No a ďakujem vám, že ste nás sledovali. Veľmi pekne by som poďakovala mestu Nitra za podporu a vďaka teda mestu Nitra sme mohli túto diskusiu dneska realizovať. Tak vám želám ešte všetkým pekný deň. Dovidenia. Ďakujeme. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.